Nachádzame sa v predvianočnom období a mnohí z nás rozmýšľajú, ako potešiť seba alebo napríklad aj svoje ratolesti. A často padne voľba na domáceho miláčika, čo môžem sám potvrdiť, že je určite správne rozhodnutie, ale iba vtedy, ak je na to človek pripravený, pretože ide o záväzok na 10, 15, možno aj viac rokov a o to zvieratko sa treba denne a opakovane starať. A práve aj na toto sme chceli upozorniť. Radšej si to niekoľkokrát vyskúšať a až potom prijať to zodpovedné rozhodnutie. Nám je možné prísť každý deň medzi 12 a 16 hodinou, kedy môžete prísť vyvenčiť naše psíky. Platí to aj počas sviatkov, aj počas víkendov a je to vlastne istý čas, kedy môžu konkrétni záujemci o adopciu prísť do kontaktu so psíkmi, ktorých sa zaujímajú. Také dobre to je. Bože, to je blažený pohľad. Beží nám výzva pre všetkých našich zamestnancov a zamestnankyne v rámci našej internej aplikácie VR Lidl. Je to tzv. Venčiaca výzva, no a tam sa snažíme práve našich kolegov a kolegyne trošičku povzbudiť v tom, aby išli navštíviť útulok a postovali nám fotky do aplikácie. No a musíme povedať, že má to obrovský úspech. Hneď od začiatku boli prvé lajky a potom počas nasledujúcich dní začali pribúdať aj fotografie. No a čo je plusom a teda aj tou hlavnou podporou je to, že každú fotografiu z toho útulku podporíme finančne a prispiejeme tam práve na týchto zatúlancov alebo odhodencov, ktorí tam trávia čas. Každá pomoc je dobrá, ale najlepšia je tá, ktorá trvá dlho a je pravidelná. A takto presne máme nastavené aj so Slobodou zvierat, s ktorou spolupracujeme už 7 rokov a pravidelne im z našich centrálnych logistických skladov venujeme či už suché krmivo alebo konzervy pre psov a mačky, ktoré sa z nejakých dôvodov vrátili z našich predajní, ale nie preto, aby neboli kvalitné, ale preto, že mali napríklad poškodený obal. Ročne ide takmer o 5000 kg a celkovo sa blížime k číslu 25 tón, ktoré sme takto za celý čas spolupráce venovali. Spoločnosť Lidl nás podporuje materiálne formou suchého krmiva a tiež nám prispieva počas roka príležitostne aj finančne, za čo sme veľmi vďační. Aktuálne už máme vlastnú nadáciu Lidl, ale práve v minulom roku o takomto čase sme vtedy ešte z nadačného fondu, ktorý sme mali v nadácii Pontis, zabezpečili pre Slobodu zvierat financie, ktoré pokryli veterinárnu starostlivosť. Išlo to hlavne na čipovanie zvierat, kastrácie, ale aj starostlivosť o zvieratá, ktoré sa našli na ulici, alebo teda očkovania vo všeobecnosti. Bolo pre mňa takisto veľmi zaujímavé to, že tá hodnota bola 27 000 eur a toto pokrylo iba 2 mesiace starostlivosti o zvieratá v útulkoch, takže naozaj to, čo oni potrebujú a to, aby vedeli sa o tie zvieratá postarať, ktoré z tej ulice prídu, tak je skutočne obrovské. Práve v tomto zimnom období, v ktorom sa teraz momentálne nachádzame, ktoré je pre útulky ako také veľmi náročné zvládnuť, lebo naozaj tie adopcie stagnujú, záujem je pomerne nižší, tak práve ten apel by možno, že smeroval k tomu, aby ľudia navštevovali útulky, ak môžu, aby pomáhali, či už materiálne alebo finančne, lebo naozaj tie útulky sú na túto pomoc odsúdené. A po veľmi dobrom zvážení o tom, že či sme pripravení na príchod nového člena do rodiny, aby nekupovali zvieratá na inzertných portáloch, ale aby adoptovali najbližší útulok v mieste, kde sa nachádzajú a aby zvažovali teda primárne adopciu.